OK, dneska budeme hrať sklený s koblíškom a... Oh my god, môj počítač je zaseknutý. Môj počítač? OK, už je to v pohode. Dneska budeme hrať s koblíškom Granny, takže to bude veľmi creepy video, určite. Takže dneska si s koblíškom zahráme Granny. A ja vôbec nechápem, ako táto hra funguje, ale to hľadám zistím. Oh no. Aha, takže máš určite čas a teraz skončila akože chapter. A akože to skončilo. Jo, takže na vrchu je čas, ktorý sa odpočítava. Teraz sa neodpočítava. Na vrchu takže musím proste utiecť. Mimochodom... Jak to sa... Ale to nie je dobré. A už som mal... Už koblíšek... Mal... Počka, nie, to nie je vlastne Granny, to je... Slender, hovorí. Takže sú tu vedenské celý. Tak to sa ne... Presne tak to sa nepovedlo vôbec. Prečo moji... Oh my god. Počítač... teraz sme tu len traja hráči. Počkaj, ale to máš životy v tejto hre? To nie je dobré. Zase. Ale nie to niekto iný. Takže, ako to ale funguje? Sakra. A musíme naozaj asi niekedy môže skúsiť už sa zhovor. Lebo neviem. Lebo aby si mi to mohol vysvetliť. Nechápem, ako vôbec funguje táto hra. Či je toto? To nie je dobré. Prečo to tu je? A mimochodom, čo je toto? To vydáva nejaký robot, čo nám pomáha ako... Aha, tento týpek. Sú teda... Musíš ako utiecť a... Musíme utiecť a máme na to určite čas ako... Ako, neviem, je to tak píge trochu.
Jak se to nemýlím. No, asi jsem to pochopil jako... Jo, takže také nějaká to je. Ale jako... Já jsem nikdy nehrál společné hry, takže... Počkej, ale... Ne! A počkej, kterým tlačítkom sa skočíš? Keď C-čkom sa skočíš. Hej, ja som to vlastne vedel, mal som do dušek, že dobrý v PGI skôrčom, keď sa máš sakročiť. Oh my god. Oh my god. What? Oh my god, teraz som niečo mimo stlačil. Môj počítač? Oh my god, ja vôbec neviem, čo robím. Počkaj, keď stlačíš spacebar, tak si ti to... Počkaj, tu nemôže skákať v tejto hre? Prečo nemôže skákať? Ako potom ideš hore schodmi? Ako trošku to ide. Prečo nemôže skákať v tejto hre? Ako potom máme ísť hore schodmi? To nie. To nie je dobré. A je kolbejšek zasveklý, takže... Zamil som, alebo nie? To bol kto? Ako si šiel ty schodmi? Prečo tu? A kto hovorí? O nie. Čo môže skákať? Tretí deň? Jak se dostal hore tým schodmi? Oh my god. Že sú tu akoby životy. What? Come on. Jak sa máš dostať hore schodmi? Lebo je to celý čas, čo robím, sa celý čas snažím robiť, ísť hore schodmi. Jak som dostal hore schodmi? Počkaj, to robíš C-čkom? Počkaj, takže... Ok, tak to je taký trik? Ja neviem. Teda ani není. A to je jedno. Myslím fakt, že sa nič nestalo. No. Okej, ja...
Jo, vidím, to je ten, no, viem, že existuje. Aký to čo je za zvuk? Je to vlastne ako skutočné geny, alebo aj to Piggy? Lebo neviem, či mám, aby sme utekli, máme nájsť tie kľúče, ja neviem. Lebo neviem, tam musíš vedieť veľa vecí, naozaj. Ako, ja som si sa nehral skutočné geny, ale hral som Piggy, pozeral som videa o geny, takže asi mám trošku predstavu, čo sa tam deje. Ako, ale iba trošku vlastne. Nie. Prečo sa furt musí takto objavovať? Endogeny alebo clen? Počkaj. To je už neskoro. Retry. Ok, vlastne môžem retry. Deň 4. Prečo tu niekto zvoní? Ok, takže nahlásil sme vonku na dvore. Aha, takže počkaj, ne. Že sú tej vody, alebo nie. Počkaj, nie. Ale nie. Tak dobre. Môžeš si do tej vody? Ok, môžeš. Ale nie, zabudol som, že to nemôžem Nemal som mysl tej vody. Teraz som zistil úvod, prečo som radšej nemal ísť do tej vody. Hej, bol tam legátor a ktorý ma požiadal, takže... Posledný deň ako pre teba alebo pre obidvoch? Oh my god. A čo je vlastne toto ticket? It doesn't work. Ale nie, come on. Čo má sa robiť s týmto? A teraz je kde? Počkej, tiež môžem otvoriť. Ale ako asi... Počkej, chcem to zavrieť. Oh my god, mňa predtým. Oh my god. Ale... Neviem vlastne, kto je táto. Počkaj, nie. Je zase ten... Okay, oh my god. Čo je táto vec? A kde teraz? Ja som sa stratil. Asi. Ďalšie, it doesn't work. Kde je teraz? Ja som sa stratil. Oh my god, ok, to je len. To sú len
To sa hráči. A sa na toto dostať nedá. Aha. Počkaj, čo? Ale ne, hej. Hello? Ale nie. Ale nie. Nie. Oh my god, nič nedostane mi fakt. Ja som rýchlo vybavil, aké sú to rieku. Som chcel vyliečiť na tejto druhej strane. Aha, takže takto to funguje, okej. Počkej, dá sa, že rýchlo vypovieš cez rieku? To chcem skúsiť, prosím. Ale nie, to bol zlý nápad. Yep. A však ja zabudám, že nemôžem skákať v tejto hre. Takže počkať, môžem dostaniť však. Počkaj, ja som skoro zabudol na ten trik. Takže, to je len hráč. Neboli tie dvere na ten dvor? To boli oni, tie musím nájsť. Skoro. Oh my. To bolo creep. Aký vlastne. To väčší rýchlo môžeš, nemôžeš. Oh my god. Fakt som dúfal, že... Je to východ na druhej strane tej vody? To je... Čiže kde boli tie dvere na dvor? Vlastne sa nemá cenu dať. Aha, tu je. Ale ne. Počkaj, to znamená, že to podpím. Či je tamto? Je tamto ako východ? Neviem, asi. Či je toto auto nejaké? Či je toto? Dá sa cez k tomu nejakú dostať ako? Prosím. Nedá. Oh my god. Dokiaľu. Boli to už všetky jeho životy. A koľko dní je to dokopy?
Ale nie, už máme len veľmi malé sekund. Ale nie, to je ona. Kam išiel? Už nie, to je len ten robot. Ale už máme veľa času, to nie... Oh my god, to je ona. Je. Ale nie, prečo som vyšiel von? Robil som nebezpečnú vec. O nie. Ok, vypršal čas. Ok, tak... Ja som ničomu nepochopil asi. Ja som ničomu nepochopil. Tak prostě bájí, jak je na budoucí zase. Jo, my se loučíme. My se nazumela. Bye. Prostě já v budoucnosti prostě chcem sa dalšie editovať, strihať ďalšie takéto veci a prostě tak. Jo, prostě, aby moje videa nebyly už nudné a tak, protože sám mám podcast celkom udělají svoje vlastné videa. Tak nič, tak prostě prostě